Život v interiéri sa odohráva medzi stenami. A tie steny častokrát netreba búrať, vrtať. Niekedy to stačí iba premalovať, dať do inej štruktúry, do inej farby. Ako je to s oblečením, ako sa človek oblečie do iných šiat a hneď sa cíti inak, ktoré sa mu páčia, ktoré sa mu hodia, v ktorých sa cíti príjemne. A v tom prípade sa úplne inak pracuje, oddychuje, dýcha. A toto robím aj ja. Ja obliekam staré steny. Nudné, fádne, biele, čierne, šedé, sivé. A dávam im taký nový šmranc, nový nádych, nové oblečenie, nový strih, materiál, štruktúru, vrstvu, farbu. A to bol aj môj prípad, kde som si začala v mojom interiéri malovať steny, konkrétne túto zelenú. A už sa mi nehodil, predtým tu bol pôvodne krb, ktorý mal také hnedé kachličky. A tak som si povedala, že si toto stvorím